Čím je rýchlejšie, tým rýchlejšie vyhrávaš. Drozdovo Kids Race. A čo to je? To ti ukážem v dnešnom videu. Jedná sa o unikátny detský závod, ktorý usporiadávame u nás v bikeparku Drozdovo. OK, a drž si stopy, sústreď sa. Spodok. Najviac sa mi tam páčili tie skoky. To bolo ešte vlhké, to poriadne držal ten grip. Takže dobrá bola jazda. Loxová trail a Lukasko to tam valí. Poďme pozrieť na tú jazdu. OK, nabrzdi si trošku. Krása. Dobre, dobre, dobre. Bombuj a skáč. Poď, poď, poď. Krása. A pokračuj. A poď. Bomby. A ideme do cieľa. Krásne. Lukasková raketa od Norco Bicycles. Moc brzdil, ale to pôjde vyhrať. Ideme odpáliť poslednú RS-ku, nie? Poď na to. Štartujeme RS3, opäť Enduro Trail a valím to za Lukaskom. Davaj, davaj, davaj. A už sa sústreď. Tak, a pridaj. Teraz to bude držať grip, tak to val. To boli šralpiky. Rozbal kufre, ideme do cieľa. Poď. Skáčeš. Krásne. Val ho, val ho, val ho. Ty vole. OK. Prvé miesto Lukáš Paštrnák.